Čo je, babi? Čo je? Vyzni ma do obchodu. Teraz? Však si mi kázala burinu trhať. A je, vysel sa na budinu, mám celý vyžvatý od červotočov gauč. A nemôžeme ísť zajtra, babi? Veď zajtra sa už nemusím dožiť, keď ma príde pán farárko zaopatriť, tak kauši šadnú na seno zlatý, však sa budem hambiť aj po smrti. Dobre, babi, poď, vezmem ťa do Nitry. Že modern veci tu majú. Pekné, moderné. Tak ty tu pre vás čekal, všíky vnúčik, fočík. Áno, babička, tu ste na správnom mieste, rád vám poradím. Ne, nemusíš, ja už mám 94 rokov, ja viem, čo chcem. Táto sa mi velice ľúbi, tá je taká pekná, moderná, krásna farba. Aj vnúčatka sa sem pomestia, keď prídu na svátky. Babi, berieme ju? Dočkaj, musíš ju najprv vyskúšať. Ešte musím vyskúšať, že ti sa bude na nám právnúčatkám dobre skákať. Tuto ste môj zlatý, len je celkom malá, vieš, my sme veľká rozina, potrebujem ju mať väčšiu. Áno, babka, všetky sedačky, ktoré tu máme, sú modulárne a viete si ich takto rozdeliť. Sem potom vieme pridať ďalší modul a sedačka je väčšia. To sa mi ľúbi, potom keď umrem, každý si vezme jednu potelku. A počuj, môj pekný vnúčik, donesieš mi ju aj zajtra, alebo bude sa dojde môj druženec. Všetky vystavené sedačky vám vieme doručiť do 5 dní, ale že ste to vy, tak túto budete mať doma už zajtra. Tak poďte, môj pekný, a ja ti volám čo dám.